luxus s týmto spojený je vlastne rovnako luxus spojený s tým, že si ľudia dovolíme cestovať sami v osobnom aute, namiesto toho, aj keď vieme, že efektívnejšie by to bolo cestovať autobusom. Ale kupujeme si v tom vlastne tú najdrahšiu komoditu, ktorú v živote máme, to je ten náš čas. A tá kľúčová vec asi, ktorú tam cestujúci nájdu, a tu si možno ako tak na prvý dojem neuvedomujeme, je vlastne taký ten pokoj. Widgetový let, myslím, že to mohlo byť niečo okolo 200 000 eur. A teraz si úplne nepamätám, myslím, že sa letelo v Seychelles, alebo Maledivy, alebo Malajzia, niečo v Indickom oceáne. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvělé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Starida Premium klubu ešte dnes. Priatelia, vítajte v ďalšej časti Let's Talk Business. Moje meno je Adam a dnes vítam v našom štúdiu Startup Martina Feča, spoluzakladateľa a CEO spoločnosti Charter Advisory. Martin, ahoj. Ahoj, Adam. Som veľmi rád, že si prišiel k nám do štúdia Startup, pretože dnes sa budeme rozprávať na veľmi zaujímavú tému, ktorá nie je pre bežných ľudí možno taká dostupná a ani produktovo, ani cenovo. A dnes sa budeme rozprávať o tom, že ty si spoluzakladal a stále si CEO teda spoločnosti, ktorá prevádzkuje, že lietadla a lety do zaujímavých krajín, a to súkromné jety, sú to lety, ktoré si môže ktokoľvek buknúť, ale tie cenové relácie sú trošku iné ako pri bežných leteckých spoločnostiach. Takže videl som na vašej stránke napríklad lety súkromných jetov, teda do Dubaja, kadekoľvek do sveta za aj 80 000 eur. Takže toto je dnešnou témou, ale ešte predtým, ako sa dostaneme k samotným tým finančným ukazovateľom a to, kto sú vlastne vaši zákazníci, vy ste bejsnutí v Prahe. A ako si sa vôbec dostal k tomuto biznisu a čo ťa viedlo k tomu založiť takúto firmu? Taký prvý impuls bol v spojitosti s leteckou spoločnosťou SkyEurope Airlines, kde som ešte začínal počas štúdia na vysokej škole. Potom som sa presťahoval po skončení školy do Prahy a tam som pracoval vo firme, ktorá takéto lietadlá prevádzkuje a tie lety zaisťuje svojim zákazníkom, jak tým, ktorí priamo tie lietadla vlastnia, tak aj tým, ktorí ich nevlastnia, ale prenajmu si ich. A z toho vznikla taká idea, že často tie lietadla neboli využívané dostatočne efektívne, respektíve odviezli zákazníka niekam do destinácie a naspäť sa vracali na domovské letisko prázdne. A nad tým sme uvažovali spôsobom, prečo to lietadlo musí letieť prázdne, veď predsa tam bude nejaký iný zákazník, ktorý si možno prenajíma iné lietadlo, aby sa zase odviezol tú cestu naspäť. Z toho sme vlastne pripravovali, riešili, akým spôsobom tieto prázdne lety dopredávať zákazníkom, ako otvoriť, nájsť nové segmenty, ktoré za nižšiu cenu už by chceli týmto letieť, alebo aj akceptujú štandardnú cenu, ale vlastne len vôbec nevedia o tomto prázdnom prelete. Tak si vytvoril konkurenciu. A skrz to využívanie. Nebol zámer úplne vytvoriť konkurenciu. Zámer bol pôvodne, predstavili sme to managementu spoločnosti, ale ten náš nápad nekorešpondoval s tým, aká bola stratégia firmy. Takže po dvoch odmietnutiach sme nejako pokračovali v tých zabehnutých procesoch, ale každý človek má vo vnútri takú svoju vnútornú túžbu, ktorú cíti, že potrebuje naplniť, pretože ona bude stále rásť a rásť. Takže až to došlo do nejakého bodu, kedy sme si povedali, OK, túto to nejde. Tak to skúsime na vlastnom piesočku od nuly. Teraz si búchajú hlavu o múr, že prečo vás nevypočuli však? To si nemyslím. Je to stále úspešná firma. Verím, že máme dobré vzťahy. Oni sa orientujú v tej svojej oblasti a sú ako veľmi, veľmi dobrá spoločnosť. My sa viac orientujeme práve na to sprostredkovanie len samotného letu. Možno aj v tom je rozdiel, ako si na začiatku spomínal. My tie lietadlá vôbec neprevádzkujeme u seba. My si ich prenajímame od spoločností, ktoré ich prevádzkujú. A ich fokus je práve na tú prevádzku, na to, čo všetko musí byť pri lietadle obsiahnuté po technickej stránke, po administratívnej stránke s leteckým úradom, vyškolenie, tréning pilotov, dispečing, plánovanie letov. A obchod je ako keby len taká tá pridružná časť k tomu, kým u nás je obchod vlastne tá hlavná bread and butter, ten základ, na ktorý sa orientujeme, tým pánom máme na to ďaleko väčší fokus a to nám aj umožňuje viacej sa zamýšľať nad tým, nielen ten let predať, ale zároveň aj predať ho takým spôsobom, aby som zase z druhej strany mal ďalšiu zakázku a ďalšiu a to lietadlo vlastne mohol som efektívnejšie
viac dní využívať, viac hodín počas daného dňa. Jasne, takže vy sa vlastne vôbec nezaujímate o tie lietadlá ako také, že o ich prevádzku, nejakú starostlivosť, servis a podobne. To rieši nejaká externá ďalšia firma, od ktorej si vlastne vy to lietadlo prenajímate. Presne tak. O čo sa my zaoberáme je mať prevereného každého dodávateľa. Takým hlavným atribútom je, pokiaľ ten dodávateľ má licenciu od leteckého úradu, ktorý je zase schválený evropským dohľadom a sú tam splnené všetky bezpečnostné štandardy, tak to je ako prvý atribút. Ten druhý atribút je skutočne, ako tá prevádzka o nich beží, ako sa starajú o údržbu toho lietadla. A podľa toho vlastne vieme, že OK, tuto sú nejaké relevantné letecké spoločnosti v Európe. Európa je veľmi bezpečná, ale už keď zháňame lietadlo v iných teritoriách, tak tam tá kontrola musí byť intenzívnejšia. Až tá firma zistíme, že áno, je v poriadku, lietadlo má s všetkými bezpečnostnými štandardami, tak vieme, že to lietadlo môžeme s čistým svedomím ponúknuť zákazníkovi, ktorý s ním následne odletí. No teraz akože naspäť k tej realite, ako si hovoril, že ste odišli z tej spoločnosti, kde vám nebolo umožnené vlastne to, že by ste nejako zlepšili celú tú prevádzku. Tak ako to v realite vyzerá, že príde niekto do nejakej spoločnosti a povie, že chcem si prenajať vaše lietadla, prenajmite mi ich, že to je také, že úplne v pohode, že to môže urobiť ktokoľvek, alebo ste museli niečo dokladovať. Ako v realite vyzerá to, že si prenajmem lietadla a celú flotilu? Ten obchodný model funguje vo veľkej miere na ad hocovej báze. Ozve sa zákazník, ktorý má konkrétnu požiadavku letieť z miesta A do miesta B. A my mu na tú konkrétnu trasu zloženieme lietadlo. Skôr myslím to lietadlo ako také, že vy keď ste odišli z tej spoločnosti, tak ste prišli za nejakou spoločnosťou, ktorá prevádzkuje tie lietadla. A od nej sme si prenajali to lietadlo čisto iba na konkrétnu zakázku. To znamená, že prišli sme za nimi, tuto máme zákazníka, ktorý chce letieť z Bratislavy do Londýna. Tá letecká spoločnosť nám nacení danú trasu. Ako broker s takýmto spôsobom oslovíme niekoľko leteckých spoločností. Nielen priamo z Bratislavy alebo z Českej republiky, ale kľudne to môže byť napríklad aj britská spoločnosť, ktorá letela svojim zákazníkom do Bratislavy. Má to svoje lietadlo v Bratislave, my si ho teda použijeme, aby sme pre slovenského zákazníka zase odleteli do Londýna, ako to požadoval. My pre toho zákazníka urobíme taký ten prehľad na trhu. Dostaneme sa k lietadlám, ktoré buď by si zákazník musel náročne kontrolovať všetky letecké spoločnosti. Je to dlhý proces a vlastne tí zákazníci to využívajú, aby šetrili svoj čas, takže je pre nich pohodlnejšie ozvať sa jednej firme, ktorá im to zmapuje, urobí im celý research, doporučí im a tuto letíte s obchodnými partnermi, budete šiesti na palube. Není dobré brať sedačku, kde dvaja musia sedieť vedľa seba v uších miestach. Radšej si vyberte druhé lietadlo, ktoré má rovnocenejšie sedačky napríklad, alebo obrátenie, letíte s rodinou, radšej si zoberte lietadlo, ktoré má práve tú dvojsedačku, tam sa deti radšej rozvalia behom letu. A tak toto doporučujeme zákazníkovi. Takže ono, ten proces není až tak zložitý prísť za leteckou spoločnosťou, že my si chceme prenajať lietadlo. Samozrejme, sú tam potrebné tie finančné zábezpeky. Väčšinou sa vyžaduje platba vopred, obzvlášť tých začiatkoch, keď sme začínali. A jedná sa o jednorázové prenajatie. Ano. To, ako spomínaš, že ako si prenajať flotilu alebo prenajať si lietadlo dlhodobo, tomu sa intenzívnejšie venujeme teraz od roku 2022, ako sme založili dcérsku spoločnosť Gemini Wings. A tá práve oslovuje buď majiteľov lietadiel, alebo letecké spoločnosti, ktoré nemajú obchodnú organizáciu, obchodný tím, ktorý by sa sústreďoval na vyťažovanie toho lietadla, na intenzívny predaj čártrových letov. A my ich oslovíme v zmysle, máte svoje lietadlo, ktoré štandardne využívate 50 hodín ročne, dokážete si na ňom napredávať ďalších, povedzme, 200 hodín. My sa na túto činnosť sústreďujeme a to lietadlo si dokážeme od vás odkúpiť na rok 800 hodín. Pre nich je to nová obchodná príležitosť. Outsourcujú de facto ten obchod od nás, my si od nich prenajmeme lietadlo a už je našou úlohou, aby sme jednotlivé lety rozpredali jednotlivým zákazníkom po Európe. Jasne, takže to bude taký ten druhý krok, ktorý teraz plánujete. Vrátim sa k tým lietadlám. Aké sú to lietadla? Lebo to musia byť nejaké asi špecifickejšie trošku tie lietadla, ako si hovoril, že dvojitá sedačka a podobne. Takže čo sa v takých lietadlách, tých súkromných jetoch také iné nachádza, čo možno bežný smrteľník nevidí? No jednak tie lietadlá sú kategorizované podľa typov. Časť menších lietadiel sú turbovrtulové.
s dvomi vrtulami na krídlach alebo jednou vrtulou vpredu. To sa veľa ľudí bojí ináč. Tých vrtulových lietadiel. Je to tak. Je to tak a v tomto ohľade zase edukujeme aj trh, pretože tie lietadla sú veľmi bezpečné. Tá spoľahlivosť je rovnaká ako u prúdových lietadiel. Niektorých typov sú inštalované v trupe odhlučňovacie zariadenia, ktoré urobia ako keby protifrekvenciu k tej vrtuli, takže vlastne aj ani ten hluk z vrtule není tak počuť. Ale samozrejme o mnoho populárnejší a na tie sa aj viacej sústreďujeme sú jety, tryskové lietadla, prúdové lietadla. A tie sú od malých lietadiel, takzvané light jety. Light ako ľahké z dôvodu, že kategorizovanie lietadla je podľa vzhletovej hmotnosti. Sú pre 4 až 6 cestujúcich, niektoré 7 cestujúcich. Potom tie v strednej kategórii už sú typické tým, že majú kabínu vyššiu, 170 a viac centimetrov, takže už sa tam dá takmer postaviť, väčšinou 8 až 10 miestne. A potom tie väčšie private jety, tie už sú typické. Jednak je tá kabína širšia, aj tie sedačky sú ešte širšie. A pre 12, pre 14, pre 16 cestujúcich. Niektoré sú určené na diaľkové lety s dlhším doletom, majú konfiguráciu, sedačky sa dajú rozložiť na posteľ, dajú sa na to matrace. A zákazník cestujúci, ktorý letí ten dlhý let, tak vlastne behom letu sa normálne pohodlne vyspí, pristane v destinácii. A pýtal si sa, čo tam cestujúci nájdu, čo v štandardných lietadlách nenájdu. Sprchu alebo nejaké také zaujímavosti. To tiež. Ale není to typická vec. Je to skôr ako špeciálna inštalácia v niektorých Boeingoch upravených priamo na ten private jet. Ale není to ako vyslovene tak často vyžadovaná konfigurácia. Je tam k dispozícii napríklad minibar v tom lietadle, takže si tam vezmu akékoľvek nápoje, občerstvenie. Letuška pripraví catering typicky, ako je v prvej triede. A tá kľúčová vec asi, ktorú tam cestujúci nájdu, a tu si možno ako tak na prvý dojem neuvedomujeme, je vlastne taký ten pokoj. Pretože v tom lietadle zrazu ste len vy a cestujúci, ktorí ste si vybrali, že s vami poletia. Kým v tom dopravnom sú tam rôzne rušivé prvky, je tam veľa cestujúcich, niekedy niekto v lietadle chrápe, niekedy je tam neprispôsobivý cestujúci. Skoro vždy tam niekto chrápe. Pravidžite, keď niekto chrápe, tak je to niekto z vašej rodiny, alebo je to váš obchodný partner a ten vzťah máte iný, tú toleranciu voči sebe máte inú, zasmiejete sa na tom. Ten pocit z tej cesty je proste v tomto iný. Je to asi ako keď si porovnáte, či idete do práce autom alebo pôjdete MHDčkou. Jasné, takže to je taký autobus pre veľmi bohatých ľudí. Dostaneme sa aj k tomu. Do ktorých destinácií najčastejšie cestujete, alebo po čom je najväčší dopyt? Československu, ten biznis slovenský a český je intenzívne prepojený, takže trasa Praha-Bratislava je často využívaná. Teraz máme za sebou, alebo končí nám zimná sezóna, často sa lietalo do Salzburgu alebo do švajčiarského Samedánu, k lyžiarskému stredisku St. Moritz. A všeobecne behom roku je to Londýn, Ženeva ako biznisové destinácie, Mallorca, Split v Chorvátsku, Nice vo Francúzsku, typické dovolenkové destinácie. A poďme k číslam. Koľko stojí taký let z Bratislava-Praha súkromným jetom? A v súčasnosti nejaká štandardná cena je nejakých 6-7 tisíc eur za spiatočný let. Mm-hmm. Za spiatočný. Napríklad jeden deň do Bratislavy, na druhý deň naspäť alebo večer naspäť. A toto dokážete vybukovať? Že koľko takýchto letov dokážete urobiť za rok alebo za mesiac, neviem, ako to máte. Uh-huh. Ako celkovo spojenie Charter Advisory a cerská firma Gemini Wings, tak je to zhruba 1500 letov ročne. 1500 letov ročne. Všade vo svete, nielen teda Bratislava, Praha. Všade vo svete. Európa je gro. To je naše najväčšie pôsobenie. Uh-huh. Nejaký najdrahší let, spomínaš si, aký ste urobili? Keď hovoríme, že 4-6 tisíc Bratislava, Praha, tak kde ste sa až dostali? Najdrahší, ktorý bol realizovaný, bol v hodnote niečo okolo 400 tisíc eur. Bol to... To bol niekde na mesiac. Aká to bola destinácia? Bolo to z Bogoty, cez zastávka v Paname, kde sa nabrali ďalší cestujúci. A končilo to vo Frankfurte.
Nebol to pravý jet, bol to Boeing 767 pre 280 cestujúcich, ak si dobre pamätám. A tento let sme realizovali v čase, keď vypukla pandémia, boli zrušené linky. Vtedy takým crowdfundingovým spôsobom v podstate cez rôzne skupiny cestujúcich, ktoré sa združovali, sme ich oslovili. A oni sa de facto vyskladali na to, aby si mohli prenajať čartrový let a dopraviť sa domov. Takže to nebol tak ten typický private, že tam boli 4 a 5 ľudia. Toto bol väčší skupinový let. Private jetový let, myslím, že to mohlo byť niečo okolo 200 tisíc eur. Teraz si úplne nepamätám, myslím, že sa letelo v Seychelles alebo Maledivy alebo Malajzia, niečo v Indickom oceáne. No a teraz, keď nás niekto počúva, tak si povie, že preboha 200 tisíc eur na Seychelles. Ako tvoríte tieto ceny, že ako si vypoviete, teda dobre, tak Bratislava, Praha 6 tisíc alebo 4 tisíc, takže povedzme si viac o tej cenotvorbe, že od čoho sa odvíja a ako ju vytvoríte? V prvom rade toto lietadlo, ako odletí, tak má priame prevádzkové náklady. Je potrebné to lietadlo odbaviť na letisku, odkiaľ odlieta, na letisku, kde prilieta. K tomu je potrebné, aby realizovalo tú letovú trasu. De facto, čím vzdialenejšia destinácia, tak násobne to ovplyvňuje cenu letu. Tá cena za prenájom lietadla na hodinu letu je taký ten kľúčový atribút, do ktorého vstupuje jednak spotreba paliva na plánovanie letovej trate. Potom každé lietadlo a jeho motory majú určitú životnosť a je potrebné cenu tých motorov 300 tisíc eur rozpočítať do životnosti. Takže to vstupuje do ceny letovej hodiny. To lietadlo má pravidelnú údržbu, ktorú musí realizovať určitých cyklov, či už sú to ročné, polročné cykly, alebo sú to cykly po hodinách, po odlietaných 200, 300 hodinách a podobne. Takže to zase náklady na tú údržbu sa započítavajú. Potom už do toho vstupuje taká hĺbšia štatistika v zmysle, dokážem si odhadnúť, koľko budú asi plánované pravidelné údržby, je potrebné asi počítať s nejakou infláciou v rámci údržbových stredisk. Čo je ťažšie odhadnúť je, ako často sa mi to lietadlo behom roka pokazí. Klasická vec v leteckej doprave, v úvodzovkách každá kontrolka znamená, potrebné je skontrolovať lietadlo a kľudne to môže byť len pokazená kontrolka, ale proste tá bezpečnosť je najvyššia priorita. A tieto náklady práve na tú dodatočnú údržbu sú viac menej odhadované podľa štatistík, podľa historických údajov alebo podľa dát, ktoré zverejňujú výrobcovia lietadiel. A na to je potrebné pripraviť rozpočet. Mm-hmm. Takže tuto sa bavím o priamých nákladoch, ktoré vzniknú. A potom tá druhá časť je náklady spojené s prevádzkou lietadla. V zmysle, to lietadlo potrebuje byť zapísané na leteckom úrade, spĺňať všetky administratívne bezpečnostné náležitosti. Je potrebné zamestnať pilotov, ktorí musia mať vstupný simulátor na daný typ lietadla, následne pravidelné obnovovacie tréningy každý pol rok. Je potrebné to lietadlo, aby bolo poistené. Ďalej práve spomínaná údržba. A tie fixné náklady u malého lietadla 4 až 7 miestneho sú niekde na úrovni 300-400 tisíc eur ročne. Ročne. Keď sa zdráta toto všetko, čo si teraz povedal. A to je vlastne ten dôležitý atribút, s ktorým pracujeme. Pokiaľ pri daných fixných nákladoch 300 tisíc eur ročne to lietadlo, ako pred 10 rokmi, odlietalo v priemere ročne 300 hodín, tak de facto každá letová hodina musí nám priniesť 1000 eur, aby pokryla tie fixné náklady. My keď to lietadlo dokážeme vyťažiť pri úplne rovnakých zachovaní fixných nákladov, rovnaký počet zamestnancov, predovšetkým pilotov, keď to dokážeme vyťažiť na 600 hodín, tak zrazu potrebujeme saturovať už iba 500 eur a tým pádom o 500 eur môžeme znižovať cenu. Spýtam sa teda inak, že keď si predstavím tú cenu Bratislava Praha 6 tisíc eur, koľko percent z toho sú že reálne náklady a koľko percent z toho je, že si platím za ten luxus, ktorý mám? To je záľudná otázka. Ako priame náklady de facto to, čo spotrebuje, ale práve my nemôžeme zabudnúť na tie náklady, ktoré sú fixne spojené s tým vlastníctvom lietadla. Hangárovanie, údržba, musí mať k tomu lietadlu pilotov. Takže sú to taktiež rovnako reálne náklady. Vstupujú do toho aj finančné náklady.
Keď si kúpim lietadlo dnes za 5 miliónov eur a predám ho za 10 rokov za 3,5 milióna eur, tak ten 1,5 milióna eur, ten finančný náklad vlastne opäť potrebujeme započítať do cenotvorby. Luxus s týmto spojený je vlastne rovnako luxus spojený s tým, že si ľudia dovolíme cestovať sami v osobnom aute, namiesto toho, aj keď vieme, že efektívnejšie by to bolo cestovať autobusom. Ale kupujeme si v tom vlastne tú najdrahšiu komoditu, ktorú v živote máme, to je ten náš čas. Pretože svojím autom, svojím lietadlom, či už vlastneným alebo prenajatým, odlietam, vyrážam v danom čase, kedy ja potrebujem, presne ho zaparkujem, presne pristanem tam, kam sa chcem dopraviť a nemusím robiť medziprestupy, nemusím robiť, že vo finálnej destinácii vystúpim a ešte odtiaľ sa musím dopraviť na svoje rokovanie ďalších 150 km od letiska, pretože komerčná linka nelieta priamo do tej destinácie, ako majú klienti svojich obchodných partnerov napríklad. No mňa zaujalo, čo si povedal, že 1500 letov do roka. Kto sú vaši klienti, keďže operujete teda z Prahy? Je to najmä zahraničná klientela, sú to podnikatelia, sú to rodiny s deťmi, ktorí chodia po dovolenkách, alebo kto je váš teda klient? V prvom rade sú to ľudia z biznisu, podnikatelia. To je majoritná skupina cestujúcich, najväčší segment. A ich cestovanie je jak za biznisom, klasické obchodné cesty za rokovaniami, tak zároveň sú to aj cesty dovolenkové, voľnočasové, kde cestujú s rodinou, s priateľmi. Čo si všímame na zákazníkov, tak sú dva kľúčové atribúty, ktoré ich o to viac pozbudia cestovať private jetom. Ten prvý je rodina s deťmi, obzvlášť malé deti a cestovanie s nimi cez klasické linkové lety, veľké terminály, preplnené priestory, dlhšie čakanie na odbavenie, veľké riziko, že ten let bude omeškaný, odlety v neskorých večerných hodinách, čo je náročné na spánkový režim s dieťaťom. Takže to je ten prvý atribút. A druhý je o to možno zaujímavejší. Keď má rodina psa, ktorého si chce zobrať na dovolenku, tak o to viac vtedy uvažujú o private jete, pretože ho nemusia dať do kargo priestoru lietadla, ale je s nimi na palube. Čiže to je dôležitá motivácia pre mnoho ľudí, ale máš pocit, že, lebo ja som nie raz letel teda lietadlom a boli tam aj podnikatelia, boli tam rôzni ľudia, ktorí ako keby taktiež leteli za biznisom, takže máš pocit, že tá vaša klientela sú naozaj že len nejakí superboháči, alebo sú to aj že bežní ľudia, ktorí si takéto niečo dovolia? Sú to aj kľúčové osobnosti vo firme a nemusia byť vôbec z majiteľskej štruktúry, ale sú to vrcholoví manažéri alebo špičkoví odborníci. A firma im poskytuje na jednej strane aj benefit, že to ich cestovanie je pohodlnejšie a na druhú stranu vlastne tá firma si uvedomuje, že čas tohto môjho zamestnanca alebo priamo majiteľ firmy si vie ohodnotiť hodnotu svojho času, je pre neho tak drahá, že radšej poletí za vyššie náklady private jetom, ale za daný deň stihne 2-3 rokovania aj v iných destináciách, pokiaľ je to potrebné. Stihne sa vrátiť domov večer a ten biznis je ako časovo náročný, čo zase v mnohých ohľadoch na druhú stranu trpí rodina a práve aj týmto spôsobom chcú ten čas s rodinou viac stráviť, aby tú cestu stihli v rámci jedného dňa, prenajmu si private jet. Pokiaľ cestujú do Londýna, kde je tých linkových spojení niekoľko denne, tak tamto rozhodovací proces je ináč postavený, ako keď potrebujú sa dopraviť do Friedrichshafenu v Nemecku, kde priamy linkový spoj tam nemajú, takže musia zrazu cestovať s prestupom napríklad vo Frankfurte, dopravia sa niekde bližšie, ďalšie 2 hodiny docestovať autom versus private jetom tam pristanú na mieste, ušetria obrovské množstvo času, tá pracovnú cestu vybavia za niekoľko hodín namiesto 2 dní na ceste. Klientela je teda prevažne zahraničná, alebo ako percentuálne to máte rozdelené? V Charter Advisory je predovšetkým z Českej republiky a zo Slovenska. A niekoľko jednotiek cestujúcich z iných krajín. Gemini Wings tam má predovšetkým klientelu z Nemecka, Švajčiarska, Veľkej Británie a z Francúzska.
Koľko si dokáže taký pilot zarobiť takého súkromného lietadla? Myslím si, že čo sa týka pilotov, funguje to v nejakých sinusoidách, kedy v čase, keď je nedostatok pilotov na trhu, dopyt po letoch rastie, tak vtedy sú platy pilotov vyššie. Mm-hmm. Následne, keď je prebytok pilotov na trhu, tak sú ochotní zamestnať sa aj za nižší plat. Tým, že pilotov priamo nezamestnávame, tak nemám presnú informáciu a nerobíme si nejakú úplne hĺbkovú analýzu, do akej miery náklady za pilotov presne vstupujú nám do cenotvorby, ale odhadujem, že začínajúci pilot začína niekde na úrovni 3-4 tisíc, asi 3 tisíc eur. Kapitán skúsený, obzvlášť keď je aj inštruktorom predaný typ lietadla v leteckej spoločnosti, tak jeho plat môže mesačne presahovať, odhadujem, 5, 6, 7, 8 tisíc eur. Hrubom asi sa bavíme. Jasné. No čakal som ako viac úprimne. V tých klasických aerolinkách tam vnímam, že tam je okolo aj niekedy 10-15 tisíc eur. Je to typovo, tí piloti, ktorí lietajú v aerolinkách a piloti, ktorí inklinujú k tomu, aby lietali v private jetoch, fungujú s iným mindsetom. To linkové lietanie, možno teraz niektorí piloti to nebudú radi takto počuť, ale myslím, že mnohí si z toho robia rovnako srandu, je veľmi strojové. Ten pilot dostane pripravený letový plán a lieta v podstate stále dookola tie destinácie, tak ako týždeň predtým a nasledovný týždeň. Ten pilot private jetu na jednu stranu stále to pilotuje, ale tá jeho práca je o mnoho kreatívnejšia, pretože mnohokrát vlastne nevie, kde daný deň ani skončí. Okrem toho, keď pristane v destinácii, tým, že to není zabehnutý proces, tak niekedy je tam potrebné viacej skoordinovať, kedy mi majú dodať palivo, kedy ma odba. Preto som si myslel, že bude mať viac peňazí ako ten, čo takhle strojovo ide niekde. Ale to ináč zase si manažujú svoj čas, čo sa týka dní, kedy sú v službe a lietajú versus dní, kedy majú voľno. Takže myslím si, že asi aj týmto je to. Rozumiem. A mali ste počas vašej kariéry a nejaké skúsenosti s tým, že klienti mali nejaké špeciálne požiadavky? Nejaké, keď už si zaplatím 80 tisíc do Dubaja, tak majú nejaké anomálie? Asi sa stretáte sa s tým vôbec? Alebo proste sa len chcú odviesť? Tá služba prepraviť z bodu A do bodu B je vlastne to gro, ale kľúčové v tom je, aby zákazník mal z toho dobrý zážitok a na druhú stranu, aby tá cesta bola pre neho maximálne príjemná a on musel riešiť čo najmenej veci. Tie požiadavky smerujú k tomu, aby po pristáti ho tam automaticky čaká auto, ktorého odvezie kam potrebuje. To už má v cene? A není to v cene, okay. je to ako dodatočná služba. Sú požiadavky konkrétne na presne catering, aký tam má byť. Niektorí zákazníci vyslovene si vypýtajú konkrétnu reštauráciu, ktorú majú obľúbenú a chceli by tam mať to jedlo doručené. Sú to niekedy narodinové prekvapenie väčšinou pre partnerku, manželku, ktorá s nimi cestuje. Môžu to byť, ja neviem, nejaká zábava, nejaká hračka pre dieťa. A až potom sa to dostáva do nejakých takých tých extrémnejších požiadaviek typu cestujúci si zabudol nejakú dôležitú vec. Otočte to. Úplne nie, otočte to, ale skôr potrebujeme tam rýchlo niekoho poslať, aby to vyzdvihol. Niekedy sa takto prepravujú napríklad obrazy, ktoré boli v aukciách, alebo sa cestujú a chcú, aby to bolo naozaj bezpečne prepravené. Nie, klasik, môžem si na takú palubu zobrať aj zbraň? Áno, môžete. A čo, stáva sa to často? Niekoľko prípadov takýchto bolo. Je potrebné doložiť dokumenty k tomu a je potrebné, aby s tým v finále súhlasil kapitán lietadla. OK. Ja si predstavujem často také tie party v tých súkromných jetoch. Stáva sa aj také niečo, teda, že teda je tam skupinka 10 ľudí, ktorí tam majú obrovskú party a aj tam veľký randál? Záleží, čo si predstavuješ pod obrovskou party. Ale áno, lietajú niektorí klienti
rozlúčky so slobodou, oslavy nejakého úspešného milníku, ktorý splnili, ale je to veľmi málo prípadov takých, aby tá party sa až zvrtla možno do niečoho, čo naznačuješ, ako stále sa to drží ako v takej tej rozumnej hladine. Ale áno, tí cestujúci tam majú otvorený minibar, alebo ja neviem, pre niektoré lety namiesto štandardného počtu fľaší šampanského sa tam dodávajú, ja neviem, ďalšie 4-5 fľaší šampanského navyše. Ano. Ale vždy ako kontrolu nad tým letom má kapitán lietadla, ktorý zase ako musí dohliadať na tú bezpečnosť. Takže myslím si, že raz bola taká tá situácia, kedy už musel kapitán zakročiť. Už ticho, chcel si pospať. Není to, že už ticho, ale ten cestujúci musí aj normálne vystúpiť z lietadla po pristáti. Áno, aby ho to mohlo niekam odviesť. Snažím sa nejako dostať do hlavy toho zákazníka a jeho najväčšou motiváciou, že čo môže byť teraz, keď si porovnám, že let Praha-Londýn, môžem si vybrať medzi, neviem, Ryanairom a inými spoločnosťami a môžem si vybrať aj takýto súkromný let. Že čo je tou najväčšou motiváciou? Je to to, ako si povedal, že nemusí teraz čakať na odbavovanie a že či mu to za to stojí tomu zákazníkovi toľko peňazí dať za tú cestu do Londýna za hodinu cesty alebo hodinu a pol, ako vlastne vytrpieť si tom Ryanairi a proste potom vystúpiť? Tí ľudia z vrcholového biznisu vedia, že keď tam majú dôležité rokovanie, tak potrebujú prísť na neho pripravený a svieži. A pokiaľ počas tej cesty sa môžu nastať okolnosti, ktoré nemajú pod svojou vlastnou kontrolou, tú ich pripravenosť môžu narušiť a to im zase ovplyvní biznis, ktorý prerokovávajú násobne vyšší, ako je cena letu. Tak de facto potrebujú ako riadiť nejaké rizika. To je ako ten druhý atribút. Čas je ako v tom najdôležitejší. V niektorých prípadoch sa jedná aj o diskrétnosť. Cestujúci sú odbavení cez malé terminály, neprechádzajú na väčšine letisk cez davy. Rýchlejší proces. Takže to sú asi tie hlavné veci, podľa ktorých sa rozhodujú. Spomeneš si na nejaké veľké problémy, čo ste museli riešiť, alebo že ste si pomýlili destináciu, alebo čokoľvek, čo ste museli že ad hoc vyriešiť, že nastal takýto fuck-up nejaký? Bolo to asi 2 roky naspäť. A vtedy sme naozaj urobili my chybu. A letisko v Chorvátsku Zadar a Zagreb má podobné kódy. A kým pri objednávke sa zadal jeden letový kód, pri príprave letu sa zadal ten druhý. A museli sme ten let vlastne preplánovať až počas toho, ako už bolo lietadlo vo vzduchu, takže prišlo k približeniu k prvému letisku a následne sa až pokračovalo na mesto Zadaru do Zagrebu. A to bola veľmi nemilá situácia, ktorú sme vedeli, že OK. I napriek tomu, že tie procesy sú precízne nastavené, tak proste sa to muselo celé opäť otvoriť, zintenzívniť, aby takáto situácia naspäť nenastávala. Pretože ako kľúčová vec, vlastne ako ten prístup, ktorý do toho dávame, je práve obrátený. Zamestnancov, obchodníkov, letových konzultantov školíme práve k tomu, aby voláme to byť o krok, o 2 kroky napred. Predvídať, aké situácie sa môžu behom toho nastať a mať už na to pripravené riešenie. Typické napríklad v jesennom čase sú ranné hmly. Takže deň vopred si skontrolovať, aká je predpoveď na nasledovný deň. Tá hmla je podľa rosných bodov, podľa teploty. A v takom prípade vlastne dať rovno zákazníkovi dopredu vedieť. Váš let je naplánovaný napríklad na 8 hodinu ráno. Podľa predpovedí počasia to vyzerá, že je vysoká šanca, že bude hmla. Presne sa to predpovedať nedá. Je možné, že o trochu sa zvýši teplota, urobí sa voľný priestor a lietadlo môže vzlietnúť, ale tiež sa môže stať situácia, že tam budete napríklad hodinu a pol čakať v termináli, kým počasie viditeľnosť umožní odletieť. Jasne. A zákazník má vtedy na výber. Chápem, uvedomujem si, aké je to riziko. Pokiaľ sa tam potrebujem stoj, čo stoj, dostať najkračom čase, ako je možné, tak proste volím si radšej čo najskorší odlet, alebo aj beriem to riziko, že budem čakať v termináli, kým to počasie umožní. Alebo niektorí cestujúci si povie, OK,
ja si môžem svoj program v destinácii o nejaký čas presunúť. Ja radšej ráno využijem na to, že budem s rodinou, vyrieším záležitosti v práci a posuneme si odlet až napríklad na 10. Áno, preto som sa pýtal tú úvodnú otázku, že či vlastne sa môže stať situácia ako sám doma Kevinovi, ktorý zostal teda v New Yorku úplne sám. Skoro sa to vlastne stalo tým ľuďom v Chorvátsku. Takže takéto sa niečo dá. Štatisticky opäť, koľko ľudí ročne prepravíte z tých 1500 letov? Jasných, ale teda koľko to je ľudí? V priemere v lietadle, myslím, že štatisticky asi traja cestujúci. Uh-huh. Takže dostávame sa niekde 4 tisíc cestujúci. 40 tisíc ročne? 4 tisíc. A 4 tisíc za celý rok, áno, už rozumiem, áno, dobre. Matematika mi nikdy nešla, samozrejme. Tie štatistiky nám určite bude potom zlepšovať, od čoho som abstrahoval. Práve tie skupinové lety, ako som spomínal, tú Bogotu a Panamu, kde do jedného lietadla prepravíme 150-200 cestujúcich. No, to je tá otázka, že vlastne ako ty vidíš, že je tu budúcnosť lietania, bude to už veľmi, že bude to dostupnejšie pre ľudí lietať z bodu A do bodu B, ako to bolo možno predtým, alebo proste ako taxíky, že teraz buknem nejaký taxík a idem, alebo že to lietanie sa nám bude vzdialovať a budeme preferovať nejaké iné spôsoby prepravy? Svojím spôsobom nám tento trend aj napovedá, čo sa týka praviť, že to o mnoho vyspelejšie teritorium, Spojené štáty, kde keď si porovnáme cenový index letov v Európe versus v Spojených štátoch, tak Spojené štáty sú asi nejakých 20% pod európskymi cenami. Inak je tam ten trh o mnoho väčší a zároveň tá prevádzka je už nastavená efektívnejšie v zmysle, koľko je to lietadlo využívané behom dňa. Či behom dňa dokáže realizovať len jednu zakázku a ani nie každý deň letí, alebo dokáže behom dňa realizovať aj dve zakázky a tie fixné náklady sa viac rozpočítajú. Takže to nám napovedá, že ako ten trh sa bude zväčšovať, tak aj tá cenová hladina bude klesať. Plus vstupom digitalizácie odvetvia dokážeme ďaleko rýchlejšie a jednoduchšie spájať na jednej strane ponuku lietadiel versus dopyt, ktorý je v danom čase, takže sa nám nemusí stávať, že zákazník A od leteckej spoločnosti X letí týmto smerom, tam to skončí a to lietadlo X sa musí zase vrátiť naspäť. Versus zákazník B si prenajme od inej leteckej spoločnosti lietadlo práve na tento smer. A je to len o tom, že nevedia o sebe, nie to takto. A to vlastne dá dokopy zosúľadiť to, aby neletelo to lietadlo proste samé, lebo to sú veľké náklady prirodzene toho lietadla, že keď ide úplne prázdne. Dobre, keď sa bavíme teda o týchto už takých tých všeobecnejších témach, ako je možné, že si dokážem kúpiť letenku od normálnej nejakej leteckej spoločnosti za 20 eur do Londýna? Čo je za tým? Ja tomu hovorím, že cena je tiež nástrojom marketingovej komunikácie a takto nízka promovaná cena sa rýchlo šíri, takže o to menej môže letecká spoločnosť zase vynakladať do priamej reklamy. Je to spôsob, ako vlastne prilákať si tých zákazníkov k sebe na danú linku. Kúpiš si letenku za 20 eur, super, bola výborná akcia. A následne čo nasleduje? Povieš kamarátom, že letím do Barcelony, nechceš sa pridať ku mne? A vieš čo, ja mám čas, tak ja pôjdem s tebou. Lenže on si už tú letenku kúpi za týždeň neskôr a už tá jeho letenka stojí 40 eur. Ďalšia bude stať 60 eur. Je to model nízkonákladových leteckých spoločností, ktoré fungujú týmto spôsobom cenotvorby. A tam je ako dôležité aj to, že letenka, ktorú si zakúpiš za 20 eur, je len ten prvý výdaj, ktorý si na tú cestu vynaložil. Následne ale potrebuješ si začekovať batožinu. Tieto letecké spoločnosti majú cenotvorbu postavenú práve po tých jednotlivých komponentoch. Možno si chceš radšej zarezervovať lepšiu sedačku v lietadle. Prídu tam cestujúci, ktorí sú neskoro odbavení, neurobili si web check-in. Na tom letisku zaplatia zase násobne vyšší poplatok. Takže myslím si, že letecká spoločnosť fungujúca s týmto modelom práve na tých dodatočných službách vlastne si vykrýva si tú nízku promovanú cenu. Takže ja ad jedna to vidím ako byť viditeľný nízkou cenou
a ad 2. Viem, že keď už ťa zoberiem ako zákazníka na palubu lietadla, tak mám možnosti dopredať ďalšie doplnkové služby. Dopredať prenájom auta, naklikať si na web, dopredať poistenia. To sú všetko položky, na ktorých vzniká nejaká ďalšia dodatočná marža. A tým pádom priama cena letenky nemusí byť to gro, na čom letecká spoločnosť tvorí maržu. Viem, že to je veľká téma, ale možno tak skrátke mi povedať, že ako ste prežili pandémiu, kedy boli všetci vlastne na zemi, alebo práve naopak, že to bolo pre vás to zlaté obdobie, kedy dobre nemôžeme lietať normálne a teraz private jet, traja ľudia, povolené, môžeme ísť? Pracujeme v leteckej doprave, takže používame slovo turbulentné. Okay. Ten začiatok bol asi ako v hlavách každého, z ktorejkoľvek oblasti biznisu. Obrovská neistota, čo bude. Zlé vyhliadky do budúcnosti. Vlastne to kľúčová služba, ktorú sme poskytovali, zrazu je cestovanie znemožnené. Takže áno, na začiatku to boli veľké obavy. Vlastne všetky zakázky, ktoré sme mali dopredu naobjednávané, sa jedna po druhej začali rušiť. A firma dokázala ako fungovať nejakú dobu na pokrývanie svojich fixných nákladov. Ale na druhú stranu vlastne tá kríza prináša príležitosti, takže takéto to krízové jednanie vlastne OK, a čo budeme teraz robiť? A vlastne ako vyvstalo nám z toho OK, normálne cestovať je už znemožnené. Ale sú tu vo svete tisícky, milióny ľudí, ktorí nie sú na svojom mieste. Zrazu sa všetky linky sa začali rušiť. Oni boli na dovolenkách, boli na pracovných cestách, boli na študijných, na pracovných pobytoch. A majú veľký otáznik, čo bude nasledovať. Či tie hranice budú zavreté len pár dní, alebo to bude pár mesiacov, alebo to bude rok. Chceli sa vrátiť domov. A ten impuls nám dal priamo sám trh. Tí cestujúci nás začali kontaktovať z rôznych kútov sveta. A zrazu, keď sme im ponúkali naše štandardné služby, prenájom private jetu, tak to není dostupná služba pre široké masy. Ale tam skvetol práve ten impuls. Aha, tuto máme v Maroku skupinu piatich cestujúcich. Skupinu ďalších piatich cestujúcich. Ďalších dvoch cestujúcich. Vlastne. Vtedy nám napadlo, aha, tak tuto je ich viacero ľudí, je ich ďaleko viac, ako sme si mysleli. Tí piati sa nevedia proskladať na private jet, ale pokiaľ ich dáme 50 dohromady, tak tých 50 miestne lietadlo, keď rozpočítame aj na 50 ľudí, už to bude dostupnejšia cena. A z toho vlastne skrsla tá idea nášho projektu Fly Home, letite domov, crowdfunding, aby sa cestujúci vyskladali na lietadlo. Takže paradoxne, pandémia ako začala, to bolo znemožnené cestovanie. Asi náš biznis musíme pozastaviť, versus toho vznikla práve obrovská príležitosť. A následne to pokračovalo po skončení prvej vlny v letnom období. Vtedy bola private jetová doprava v rozkvete, pretože tí ľudia už mali návyky, už radi cestovali, radi išli do iných destinácií. A cestovanie linkami bolo ad jedna komplikovanejšie, mnoho linkových spojov bolo zrušených. A ad dva, väčšie riziko nákazy, či už v termináli, či už priamo na palube lietadla. A o to viacej vtedy vyhľadávali práve naše služby. Takže paradoxne nám vo finále nášmu odvetviu tá pandémia pomohla. Každá kríza prináša nejaké príležitosti, vy ste ju super využili. Myslím si, že teraz niekedy v Amerike bola Taylor Swift kritizovaná za to, že lieta súkromným jetom. A teraz sa chcem spýtať, že vlastne, či táto celá, kebyže tá dvora spoločnosti na ekológiu, či pociťujete aj vy nejakým spôsobom, že máte viac otázok od zákazníkov, že ako ste ekologickí, alebo proste, či cítite nejakým spôsobom, že tlačia na vás aj vaši klienti v kontexte témy ekológie? Od klientov to priamo nepociťujeme. Taká tá širšia verejnosť sa o to ďaleko viac zaujíma. A tam je to poznať. Je to v jednom lietadle malý jet, ktorý spáli za hodinu letu 600 litrov kerozínu a prepraví jedného, dvoch, troch cestujúcich. To dopravné lietadlo spotrebuje násobne viac, ale v prepočte na jedného cestujúceho je tá spotreba podstatne nižšia. Takže áno. Na týchto jednotkových prípadoch je to poznať a je to téma, ktorou sa zaoberáme. Keď sa na to pozrieme ako z celkového pohľadu, tak letecká doprava tvorí, ak sa nemýlim, iba 2% celkovej produkcie CO2. A
Private jety v rámci letecké dopravy iba 2%. Takže jako private jetová doprava na celkových emisiách je na 0,04%. A to už jako dosť malá časť na to, aby mala tak veľký impact, pretože vlastne tie private jety, na jednu stranu áno, to je to, o čom sa najviac bavíme, prepravujú cestujúcich za biznisom, za dovolenkami, ale majú nezastupiteľnú úlohu aj v tom, že prepravujú napríklad orgány na transplantáciu, ktoré by sa iným spôsobom nedokázali dostať medzi vzdialenejšími destináciami. To sú také špecifické prípady zjavne. Sú to špecifické prípady, ale na to musí vlastne ten private jet existovať a tých transplantácií zase to nie sú desiatky denne, aby to lietadlo ich dokázal obslúžiť, takže to lietadlo musí byť ďalej využité. Ďalší atribút je, privátna letecká doprava je ako keby nejaký katalyzátor pre nové technológie, ktoré sa využívajú následne vo veľkej doprave. Takže na jednu stranu, a sámeho mňa to trápi, vlastne áno, je to odvetvie, ktoré v prepočte na prepravených cestujúcich má tú spotrebu emisí vysokú, ale na druhú stranu je tam tá druhá rola, ktorá iným spôsobom by sa nedala zastúpiť. Jasné, tak uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Už som počul teóriu o elektrických lietadlách, takže... Súbovývoji. Súbovývoji, áno. Áno. Takže uvidíme. Moja posledná otázka bude úplne najťažšia na telo. Koľkokrát ty do roka letíš súkromným jetom? Málo. Málo? Práca ti to neumožňuje, má takýto benefit. Naša spoločnosť nedorastla do tej veľkosti, aby môj čas mal takú hodnotu, aby mne firma alebo ja som si mohol ten private jet zaplatiť. Takže skôr som užívateľom práve toho sekundárneho produktu, ktorý u private jetov vzniká. To lietadlo nám skončí v nejakej destinácii a aby sme vyzdvihli iného zákazníka, potrebujeme tam doletieť prázdny. V prvom rade sa snažíme tieto lety obsadiť regulérnym zákazníkom, ktorý si na tento účel zháňa iný let, pokiaľ vidíme na poslednú chvíľu, že ten let je neobsadený. Takže takýmto spôsobom... No, oproti mne aspoň fotky si tam môžeš urobiť, takže to je taká výhoda. Martin, ďakujem ti pekne za rozhovor a prajem ešte veľa šťastia. Ďakujem. Toto bol Let's Talk Business, uvidíme sa v ďalších častiach. Čaute.